Ahojte priatelia, vítam vás pri novom ličiacom videu, dúfam, že vás to bude baviť. Ja som sa rozhodla, že opäť vytvorím niečo kreatívne, niečo teda nalíčime a myslím si, že tie make-up tutoriály vás aj tak bavia stále najviac. A hneď takto v úvode videa vás pozývam odoberať tento môj YouTube kanál, pridať sa k tejto YouTube komunite, ktorú tu nám máme. Myslím si, že sme tu celkom fajn a zohraný tím. No a ja som sa dnes rozhodla, že vytvorím niečo slávnostnejšie, niečo elegantnejšie. A to z toho dôvodu, že ako sa pomaličky začínajú opäť realizovať svadby, začínajú sa opäť nejaké spoločenské udalosti, akcie. A ženy čím ďalej, tým viac budú potrebovať sa nejako upraviť. A nie každá sa chce ísť upraviť do salóna, nie každá na to má čas, priestor a podobne. Takže môžeme si dnes vytvoriť nejaký taký, povedzme, svadobný tutoriál, ktorý nebude úplne vyslovene len čisto budovaný na nevestu. Je to skôr taký univerzálny, veľmi elegantný nositeľný make-up, ktorý je častokrát dopytovaný práve u neviest. No a ja nebudem teda viacej okecávať a poďme na to. Stále základom každého dobrého make-upu je mať dobre pripravenú pleť, to znamená, aby bola dobre hydratovaná, aby bola dobre pripravená na ten make-up, aby bol tam dostatočne vybudovaný nejaký podklad, na ktorý môžeme stavať, alebo na ktorom môžeme stavať. No a ja mám hydratovanú pleť, mám na nej krém a idem si dať tento primer od Catrice. Je to teda Catrice Prime and Fix Spray bez alkoholu, silikónu, mikroplastov, minerálnych olejov a parabénov. Je to primer, ktorý je v spreji. No a tento primer má ináč veľmi taký jemnučký rozprašovač. Veľmi príjemne sa to teda tak rozprestiera po celej pleti. Stále teda, keď chcem mať dobrý make-up a chcem, aby mi ten make-up vydržal čo najdlhšie a vyzeral teda aj čo najlepšie, používam všetky tieto kroky. No a budem dnes používať make-up, na ktorý staviam takmer stále, keď chcem, aby som teda nebola nejak nepríjemne prekvapená a viem, že ma ten make-up nesklame. Je to make-up od Wonder to Last and Foundation a mám ho v odtieni 10, porcelán. Mám aj tmavšie odtiene, ale momentálne, ako sa mi vymýl ten samoopaľovák, tak si myslím, že toto bude jasná voľba. A tento make-up je troška drahší, ale je ozaj super, ak potrebujete dlhotrvácny make-up, prípadne ak sa chcete naličiť na nejakú fakt špeci udalosť, tak myslím si, že s týmto budete spokojné. Má také stredné a vyššie krytie, hovorím a vyššie, pretože sa dá budovať. Na tvári vyzerá veľmi pekne, pleť je úplne zjednotená a celkovo, keď sa pozriete na tú pleť, tak nevytvára to dojem nejakého takého ťažkého make-upu, ktorý by na pleti sedel a zvýrazňoval každé suché miesto, prípadne každú vrásku. No a tento make-up je ináč vhodný aj pre zrelú pleť, takže myslím si, že toľko k tomu popisu. Ale je to ozaj super, dá sa kúpiť na Stay Unique a tuším, že stojí okolo 30 eur. Ja si ho stále teda zapracovávam húbkou a myslím si, že takto má najlepší a najkrajší efekt na tej pleti. Takže make-up mám zapracovaný a už som ho tak strašne dávno nepoužila, že som z neho opäť v takom nemom úžase, ako dobre vyzerá na pleti. Fakt, tento make-up je jeden z najlepších make-upov, aké doma mám a to som teda skúsila aj drahšie make-upy, ale celkovo, čo sa týka výsledného efektu, výdrže, čo sa týka nejakého otláčania, prípadne roztekania, rozpíjania make-upu, tak tento má u mňa najviac bodov, pretože žiadne z týchto negatívnych vecí sa mi pri ňom nedejú. Ďalej budem pokračovať s korektorom a budem si dávať tento korektor od značky Note. Je to teda korektor Full Coverage Concealer. Tento korektor má veľmi dobré krytie. Ja si ho schválne dám takto do vnútorných, takých až hĺbších kútikov, ako môžete vidieť, tak fakt to ťahám až dovnútra oka, pretože tam zvyknem mať také najtmavšie miesta a trošička z toho korektora povytiahnem aj takto smerom von. No a celý tento základ si setnem takisto s púdrom od značky Note. Je to teda púder, ktorý mám v takomto teda svetlom odtieni. A je to púder, ktorý má celkom slušné krytie, takže netreba ho nejak extra veľa, ale vie ten make-up veľmi pekne zafixovať, vyhladiť tú pleť a celkovo vytvorí taký dobrý základ na to, aby sme mohli ďalej bronzovať, kontúrovať a podobne.
Takže ja si to takto vklepkám do tej pleti. Na kontúrovanie pleti mám tu na takéto dva produkty, ktoré by som vám chcela odporučiť. Jedno je teda drogérka, druhé kúpite online. A toto je od Catrice 3 Steps to Contour. Ako môžete vidieť, tak ja už to mám celé dosť také spotrebované a už sa nachádzam aj celkovo na dne produktov. Toto je skvelý produkt z drogerky na kontúry. Myslím si, že nič iné také, čo by bolo relatívne schopné, sa tam nedá kúpiť. Máte tu na jeden kontúrovací púder, jeden bronzer a takisto taký banánový svetlúčký púder na zapudrovanie oblasti pod očami a na také prejasnenie. Ale čo je taktiež super, je táto Nude paletka a je to teda paletka taktiež troch produktov. Máte k tomu aj zrkadielko, aj celkovo to balenie je troška lepšie. Je to taký lepší plast ako tento od Catrice. Každopádne toto stojí nejakých 5-6 eur v drogerke a je to úplne super. Splní to svoj účel, takže pokiaľ nepotrebujete niečo drahé alebo niečo, čo je vo vyššej cenovej kategórii, tak vám stačí tento Catrice. A pokiaľ by ste chceli niečo, čo je troška také pevnejšie, stabilnejšie, odporúčam sa mrknúť na toto. A ja dnes budem teda kontúrovať s touto paletou a vezmem si na to taký tenší štetec. Vezmem si na to tento štetec teda od Ebeline. Pri kontúrach je stále dôležité to podľa mňa úplne neprehnať a snažiť sa fakt dodržať takej viac menej prírodzenosti. Čo sa týka takého slavnostnejšieho líčenia, tak je teda na fotku určite krajšie, ak sú tam zvýraznené kontúry, pretože ako môžete vidieť, tak ten make-up vám vyhladí tú pleť, urobí ju takou rovnou až plochou a vy tým pádom stratíte všetky tiene z pleti. Ak si nanesiete troška kontúrovacieho produktu na pleť, tak dodáte pleti tvar a celé to líčenie bude vyzerať krajšie a na takej vyššej úrovni. Takže ja tento kontúrovací púder z paletky od Nude, beriem si teda tento svetlý, taký studenší, a nanášam takto pod lícne kosti. A musím povedať, že sa veľmi dobre pracuje práve na tom púdri, ktorý som tam dala. A vytvorilo to dosť dobrý základ na to, aby sa mi teraz tie kontúry veľmi ľahko rozmazávali. No a ja to takto jednoducho iba rozmažem. Tú kontúru si neťahám až úplne dole. Nechcem si kvázi zdeformovať tvár, alebo nechcem pôsobiť príliš tak kardashiansky, alebo teda na ten taký príliš vykontúrovaný štýl. A potom to budem ešte samozrejme blendovať s ďalším štetcom. A ja si troška tej kontúry potiahnem aj takto smerom na nos. Toto je taktiež super spôsob, ak si chcete opticky svoj nos troška skrášliť, zúžiť, skrátiť a podobne. Zoberiem si teraz takýto väčší štetec a tie kontúry si budem rozmazávať ešte takto. Nechcem ich mať príliš výrazné, takže ja si to ešte takto rozblendujem do tej pleti, aby to nepôsobilo nejak rušivo. OK, budem pokračovať s bronzerom a budem používať tento bronzer z tej istej paletky. Je to taká teplejšia, veľmi príjemná farba. Taktiež si to oklepem, opráším a s veľkým štetcom si teda prebronzujem tvár. Opäť to robím s veľmi ľahkou rukou, nechcem to mať veľmi fľakaté, nechcem to mať veľa toho produktu. Je síce pravda, že fotka znesie viac, respektíve aj kamera, ako naživo. A pri nejakom výraznejšom spoločenskom líčení sa preto častokrát aj volia také tmavšie farby a podobne. Ale každopádne, čo sa týka pleti, je podľa mňa stále dôležité si to možno vopred vyskúšať, skúsiť sa nalíčiť, odfotiť sa s bleskom. A potom vlastne môžete vidieť, či ešte si môžete dovoliť nejakú intenzitu alebo nie, aby to nebolo už príliš. Čo sa týka lícenky, budem používať túto lícenku od Catrice, pretože toto je doslova taký svadobný odtieň, ktorý si viem predstaviť kombinovať práve s nevestami či družičkami. Je to odtieň, ktorý nie je príliš výrazný, nie kričí na tej tvári a dá sa veľmi dobre kombinovať aj s make-upom, či už takým jemnejším alebo aj výraznejším. OK, takže idem si zafixovať tvár a chcela som použiť svoj Milani Make It Last fixačný sprej, ale zistila som, že neviem, kde je, nenachádza sa tu na v tejto komode, čo je úplne divné. Čiže vyskúšam tento Catrice, ktorý som si dávala ako podklad, je to teda Prime and Fix Spray.
No a uvidíme, ako to dokáže zafixovať make-up. Robím to z toho dôvodu, že ten fixačný sprej, pokiaľ nanesiete na takto pripravenú pleť a potom budete používať očné tieňe a podobne, tak aj keď vám niečo opadalo, tak lepšie sa to z toho zmýva doslova, alebo teda odprašuje, pretože vytvorí to taký lepší základ. Je to taký môj medzikrok, ktorý ja osobne robím veľmi rada, takže poďme na to. OK, uvidíme, ako bude držať make-up s týmto fixačným sprejom. Ešte som to neskúšala ako fixátor, takže aspoň to spolu otestujeme. Čo sa týka paletky, tak rozmýšľala som, akú paletu použijem v rámci tohto make-upu, pretože pri takom tom svadobnom líčení alebo celkovo pri líčení, ktoré by malo vydržať dlhšie, myslím si, že sú hodnejšie palety, ktoré sú troška cenovo drahšie z toho dôvodu, aby tá výdrž bola ozaj až do odlíčenia. Každopádne nebudem vám asi ukazovať palety od Anastázie alebo od Too Faced, pretože si myslím, že takúto paletku si nekúpi každý, aby sa nalíčilo jedenkrát na svadbu, na ples alebo na nejakú akciu a podobne. Takže som si povedala, že spravím kompromis a nebude to ani drogérka, ale nebude to ani high-end a budem venovať pozornosť opäť mojim milovaným paletám od Profusion, sú teda palety Mirage a Starlet, ja mám aj tie menšie palety. Tieto si myslím, že sú cenovo taký kompromis a taký stred medzi drogérkou a medzi high-end paletkami, pretože nie sú vôbec drahé, stoja tuším nejakých 17 alebo 19 eur, neviem, pozriem sa. Každopádne, ak by ste použili aj kód ELI10, tak máte na to 10% zľavu a máte tieto palety v úplne skvelej cene. Čo sa týka týchto Profusion paliet, tak majú skvelú výdrž, pomer, cena, výkon je úplne skvelá, pretože máte tu na takéto množstvo tieňov a myslím si, že neoľutujete. Máte tu na aj stlačené glitre, s ktorými viete pozdvihnúť to líčenie na doslova vyšší level. Tie glitre neopadávajú, držia na tom viečku a to isté platí teda o matných odtieňoch, majú skvelú pigmentáciu a myslím si, že budete sa s nimi vedieť naličiť, aj ak nie ste úplne top v líčení alebo neličíte sa pravidelne alebo neličíte sa často. OK, ja budem teda troška zrýchľovať v tomto mojom líčení a vezmem si teda paletku Starlet a ako prvé budem začínať s týmto úplne svetlým takým púdrovo-rúžovým odtieňom. Je to teda odtieň Admire a naberiem si ho na blendovací štetec. Tento odtieň Admire si budem nanášať do vonkajšej časti a hlavne do ohybu a budem ho rozpracovávať ako taký základ. A takisto si ho budem rozmazávať smerom von. Toto líčenie bude veľmi jednoduché, ale zároveň elegantné a myslím si, že bude vhodné určite pre všetky vekové kategórie, pretože tým, že to nebude príliš tmavé, príliš farebné, tak malo by sa to teda hodiť každej žene. Aspoň ja si myslím, že takýto štýl líčenia stále zvýrazní tú ženskosť a celkovo to omladí tú ženu. Čo sa týka toho svadobného líčenia, ak by ste sa líčili samé, stále je dôležité si nájsť extra čas na viac menej všetky kroky, ktoré budete robiť, ak by ste sa troška pomýlili alebo ak by vám niečo nešlo, aby ste mali čas to opraviť. A čo sa týka tieňovania, tak tam je dôležitý doslova blending, alebo teda to strácanie a rozmazávanie tieňov, aby ste nemali žiadne ostré hrany a podobne. Idem pokračovať s odtieňom Auburn a toto je taká hnedá, troška taká až hnedorúžovo-fialová farba a s týmto si budem troška stmavovať očné okolie. Toto hnedú si dám takto na začiatok, respektíve do toho vonkajšieho kútika. Budem to teda sústredovať len v tejto oblasti a takisto to budem rozmazávať stále na viečku, nejdem s tým do ohybu. Ďalej budem pokračovať s týmto takým svetlým, telovým, ale takým púdrovým odtieňom a je to teda odtieň Kindly, to je úplne takáto svetlúčka farba. No a budem si to brať na takýto menší štetec, no taký precíznejší. Ako môžete vidieť, tak celé to líčenie je také tón v tóne a myslím si, že to práve na tom robí tú takú ženskosť a takú jemnosť. A takto si ho
pekne rozmažem medzi jednotlivé tiene. A teraz si vezmem takýto úplne maličký štetec a ťuknem si do odtieňa Witchy, myslím, že tak sa volá, áno. Je to takáto až tmavá, čierna, nie je to úplne čierno-čierny pigment, ale je to dosť intenzívne tmavé. A troška si to oklepem a urobím si takú rozmazanú linku. Tým, že chcem, aby teda to líčenie bolo také ženské a jemné, tak nebudem robiť klasickú čiernu tekutú linku. Ale takto si to rozmažem na viečku. Snažím sa držať stále čo najbližšie línie svojich rias. A kľudne si môžete povytiahnuť aj takto takýto chvostík. A ja si viem úplne v pohode predstaviť, že by som takto nechala tie tiene. Je to teda matné, dymové, jemné, ženské. Vyzerá to ozaj super. Ale viem si predstaviť, že niekomu by to bolo málo a chcel by to líčenie viac ozvlášniť. Takže varianta číslo 1 a podľa mňa tá najlepšia možnosť je tá, že by som vzala odtieň Oulala. Je to takáto svetlúčka farba s odleskom. Ukážem vám aj takto swatch na ruke. A túto farbu by som naniesla len na stred viečka, takto nejako. Môžem to aj takto spraviť, už keď som začala o tom rozprávať. Aby to líčenie vyzeralo troška viac, možno tak elegantnejšie, alebo po prípade, aby vyzeralo tak viac slávnostnejšie. A len takto jemne, buď s malým štecom, alebo s prstom, nad dúhovku, na stred viečka to takto naťupkať. Toto je úplne krásny odtieň a stále je to tón v tóne. Má to taký svetlý púdrovo-rúžový podtón a odlesk. Takže ja si myslím, že toto je celkom taká šťastná voľba. Pokiaľ chcete niečo elegantné a nechcete niečo príliš kontrastné a podobne, tak držať sa odtieňov, ktoré sú tón v tóne, či už rúžové, marhúrkové, nejaké studenejšie odtiene a podobne, ale držať sa v takýchto podobných príbuzných farbách. Ok, ja si myslím, že tie oči by som mohla nechať aj tak. Idem si naniesť maskaru a hneď som späť. Takže ja pokračujem spodnou líniou a dávam si odtieň, ktorý som si dávala do ohybu. Je to teda taká svetlá púdrová farba. Trošička si to naniesiem na spodnú líniu. A ešte si vezmem menší štetec. No a s týmto menším štetcom si zoberiem odtieň Auburn. Je to teda tá taká hnedá, ktorú som dávala do vonkajšej časti. A troška si ju naniesiem do vonkajšej časti aj na spodnú líniu. Aj na túto stranu. Nebudem to nejak extra preháňať, nechcem na tie oči príliš tmavé. Ale trošička tej dimenzie si myslím, že tomu nezaškodí a práve naopak zvýrazní to celé líčenie. A samozrejme vezmem si takúto telovú ceruzku od Essence, je to Inner Eye Brightening Pen. Nanesiem si ju do vnútornej vodnej linky a tento krok veľmi krásne otvorí oči a rozžiari pohľad, takže to je veľmi šťastná voľba, pokiaľ volíte spoločenské líčenie, ktoré nie je príliš tmavé. V takom prípade môžete ísť aj do nejakej hnedej, ceruzky, čiernej, prípadne ak je to fakt nejaké tmavé líčenie. Ale ak idete do svetlejších tónov, určite použite svetlú ceruzku do vnútornej vodnej linky. Čo sa týka myhalníc a celkovo rias, tak určite je vhodné použiť na zahustenie nejaké trsy. Prípadne môžete nalepiť aj tie myhalnice v celku. S tým, že tiež by som už sa držala práve toho, čo máte aktuálne na očiach. Čiže ak máte svetlejšie tóny, svetlejšie nejaké také líčenie, celkovo tá pleť pôsobí tak jemne, tak nevolila by som nejaké extra dramatické myhy, pretože v tom prípade by sa mohlo stať, že to celé bude vyzerať veľmi zvláštne. A tie myhalnice by pútali strašne veľa pozornosti a celé to líčenie by zaniklo. Tak ja som si trošička opravila to obočie. Ja som bola ináč na laminácii obočia. Ak ste videli môj vlog, tak ste videli aj ten celkový výsledný efekt, ako to vyzeralo potom. Každopádne je potrebné na niektorých miestach tú farbu troška korigovať a doplniť.
Ja si myslím, že tie oči vyzerajú super. Ak by som reálne niekde išla na nejakú akciu, tak zvolím trsy troška do vonkajšieho kútika, ale nelepila by som asi celé myhalnice, aby to nepôsobilo príliš kontrastne a aby to nebolo celé také too much, čo sa týka tejto vizáže. Idem si dať ešte kontúrku na pery a budem používať túto kontúrku od Essence. V podstate je to jedna, akú značku zvolíte. K takýmto očiam by sa vám hodil ako výraznejší, tak aj taký viac nude odtieň. Toto je teda nude kontúrka a ja preferujem viac nude odtiene už k takýmto očiam. No a ja som si vyplnila celé pery s touto kontúrkou, ale chcem ich troška zjemniť. A budem používať takýto lesk, je to teda lesk od Essence, ktorý majú teraz aktuálne nový, je to z rady Extreme Shine. No a obsahuje trošička trblietok, ja si tento lesk nebudem dávať úplne na celé pery alebo nejakej veľkej vrstve. Skôr to len takto rozpracujem, aby tie pery pôsobili objemnejšie, šťavnatejšie a prirodzene. Tak a to by teda mohlo aj byť, ale nemám na sebe žiaden rozjasňovač a myslím si, že na takéto svadobné udalosti sa rozjasňovač určite hodí. Minimálne na to, ak si len točíte nejaký svadobný klip alebo robíte si nejaké svadobné fotky. Vtedy by som možno až tak veľmi nešetrila, pretože to vie vytvoriť ozaj veľmi krásny efekt. Samozrejme, nie je dobré to prehnať s ničím, ale ak máte svadbu v jeden deň, ale fotíte sa a nejaký svadobný klip robíte v iný deň, vtedy by som troška možno zvýraznila tie lícne kosti z väčším množstvom zvýrazňovača, aby to troška viac tak prejasnilo pleť. Ja budem používať takúto tyčinku, alebo teda je to takýto rozjasňovač od Ciate. Robí veľmi krásny, taký doslova mokrý efekt, nemá na sebe žiadne flitre, glitre, ale tú pleť fakt tak krásne prejasní a tak oživí. A ja si tento rozjasňovač budem nanášať len takto prstom a dávam si ho na vrch lícnych kostí. Ako môžete vidieť, tak vytvorilo to ozaj len taký zdravý lesk do tej pleti. Tento rozjasňovač je ináč úplne super v tom, že pokiaľ už aj máte zafixovanú pleť, tak vám tú pleť nerozbije, respektíve nerozbije ten make-up. Čiže kľudne to môžete aplikovať ako taký posledný alebo predposledný krok. Ja som tento rozjasňovač konkrétne mala taktiež na sebe pri svojom svadobnom líčení. OK, takže toto je výsledný efekt, výsledný look. Ja si myslím, že to vyšlo úplne a vyzerá to teda úplne skvele. Toto je pre mňa veľmi nositeľný make-up na svadby, akcie, plesy a na rôzne spoločenské akcie. Ak sa chcem cítiť fajn, tak elegantne a sofistikovane. Pozerám, že už sa začínam zakoktávať, takže mala by som to zakončiť. Dajte mi určite vedieť, čo na to vravíte. Podľa mňa takéto rúžové tóny pristanú a zvýraznia ženskosť na každej žene v každom veku. Ďakujem krásne, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že vás to bavilo a ak vás to bavilo, tak vás poprosím o jeden milý komentár. Ak ste došli až sem na koniec videa, tak mi dole môžete nechať jedno fialové srdiečko a budem vedieť, že ste si to pozreli až do konca. Ja sa s vami už lúčim, teším sa na vás na budúce a dovtedy sa majte krásne. Ahojte!